Dá se tam uvařená brambora do toho města? Solberečko z růží. Regionálna obec Slovákov Hradci Králové usporiadala dneska v sobotu 31. mája 3. ročník súťaže vo varení brinzových halušiek, ktorá je vlastne súčasťou takého dňa slovensko-českej kultúrnej vzájomnosti s podtitulom Hrajte, že mi hrajte. Preto tu dneska celé po obede počujeme nádherné slovenské melódie cymbalovej muziky Borievka, ktorá prišla z družobného mesta Banskej Bystrice. Gro vlastne toho dnešného stretnutia je práve táto súťaž vo varení tých brinzových halušiek, pretože my Slováci, ktorí sa tu združujeme v občianskom združení tejto obce Slovákov, sme chceli priniesť kúsok svojho domova. Chceli sme ukázať, čo nám chutí, ako sa bavíme, pri akej muzike spievame a tancujeme. My sme tu v Čechách nesmierne šťastní, ale ten domov nám trošku chýba. Takže vlastne aj touto cestou sme chceli Čechom a Hradcu Králové pripomenúť, že sme tu Slováci.